Útok na Krym, Newsweek. Útok sa odohral v nedeľu 23.6.2024, keď bolo veľa ľudí na pláži v Sevastopole. Vidíme krásnu pieskovú pláž, na ktorej vznikol chaos potom, ako začali dopadať fragmenty kazetových bomb do mora, niektoré aj na pláž. Kamarát ma požiadal, aby som uvádzal aj úspechy ukrajinskej strany. Neviem, či toto možno považovať za úspech. Raketa Attack MS s kazetovou hlavicou, ktorá stojí samotná raketa $1 000 000, kazetová hlavica tiež $100 000, zabila 4 civilistov a 100 civilistov zranila na pláži. Na sociálnych sieťach sa objavili videozáznamy tohto raketového útoku na krymskú pláž plnú turistov, ktorá bola zasiahnutá sériou výbuchov 23. júna. Zábery zachytené bezpečnostnou kamerou ukazujú stovky ľudí, ktorí začínajú v chaose utekať z vody pri dopade submunície M74, ktorá je považovaná za súčasť rakety Attack MS. Turisti utekajú z pobrežia. Niekoľko zlukov granátov zasiahlo pláž, čo malo za následok výbuchy na piesku a v okolitých budovách. Ruskí predstavitelia uviedli, že incident si vyžiadal početné obete medzi civilistami. Udalosť spôsobila ruská protivzdušná obrana podľa amerických zdrojov, pretože zostrelila sériu rakiet s kazetovými hlavicami, ktorých jedna v dôsledku toho zmenila kurz. Ruské ministerstvo obrany uviedlo, že 4 z 5 vypustených rakiet Attack MS boli zostrelené a dodalo: ďalšia raketa sa v dôsledku nárazu systémov protivzdušnej obrany v záverečnej fáze odchýlila z dráhy letu s hlavicou explodujúcou vo vzduchu nad mestom. Výbuch trieštivej hlavice americkej rakety vo vzduchu viedol k početným obetiam medzi civilistami v Sevastopole. Rusko z útoku obvinilo Spojené štáty. Tvrdia, že rakety Attack MS použité pri útokoch dodali a naprogramovali Američania, pričom hovorca Kremľa povedal: zapojenie Spojených štátov je priame, v dôsledku ktorého sú zabití ruskí civilisti. Nemôže zostať bez následkov. Krymský polostrov bol ústredným bodom vojny, pričom Ukrajina často využívala pokročilé technológie na ničenie ruských zásobovacích liniek. Podľa najnovších správ je na sevastopolskej pláži výsledok útoku 5 mŕtvych a vyše 165 zranených. Bola použitá kazetová submunícia M74. Takto vyzerá tá submunícia M74. Má vyvýšené aerodynamické hrebene na vonkajšom plášti hemisfér spojených, ktoré jej dajú rotáciu pri klesaní vzduchom. Keď sa dosiahne požadovaná rotácia približne 2400 otáčok za minútu, odstredivá sila presunie závažia zámku rotora do krytu rotora, čo umožní pružinovému rotoru zarovnať rozbušku s úderníkom. Týchto fragmentov jednej hlavici môže byť až 950 kusov. Tu vidíme pri tej tabuľke. Američania im dodali tie rakety Attack MS s doletom 165 km a tam vidíme, že tá hlavica môže mať 950 týchto granátov M74. Väčšina týchto granátov dopadla do vody, do mora a nikoho nezranila, avšak niekoľko desiatok z nich padlo aj na pláž. Pri výbuchu sa ten granát roztrieští na malé časti, ktoré spôsobia zranenia. Vidíme, že tí ľudia v blízkosti výbuchu nepadli, ale utekali ďalej. To znamená, že pravdepodobne boli zranení a na následky zranení mohli aj zomrieť, ale v tom šoku si to zranenie malými fragmentami ani nemuseli všimnúť. Najrozumnejšie sa zachoval muž, ktorý si lahol a telom prikryl svoje dieťa, ktoré tiež stiahol na zem, pretože bežať pri dopade tejto trieštivej munície nie je rozumné. Fragmenty z munície vás môžu zasiahnuť na desiatky metrov. Takisto veľa ľudí zrejme bolo zranených kvôli panike, keďže sa natlačili na východy
z tejto pláže smerom k parkoviskám. Veľmi cynicky pôsobí vyhlásenie poradcu Volodymyra Zelenského Michaila Podoliaka, ktorý povedal, že na pláži v Sevastopole boli napadnutí civilní okupanti. Ako môže byť niekto okupant vo svojej vlastnej krajine, ktorú jeho rodina obýva už stovky rokov od čias Kataríny Veľkej a v ktorej býva?